Rádio Bunker.
Thank you.
Thank you.
Čože? Rádio Bunker? Takže ľúči sa s vami tým Rádia Bunker, počúvajte nás aj na ďalšiu nedeľu, majte sa dobre a vypočujte si určite ešte tento track, ktorý vám zahrá Labón.
Zostratil okuláre. Rádio Bunker. No. A jak to tu, jak to funguje? Čo je to rádio, jak funguje? Teraz zaznamím. Môžete to byť malým, určite to je rádio. Rádio Bunker. Rádio Bunker.